Vzťahové veci sú veľká vec. Jak, hej, jak chlapi sa rozprávali. Že ja sa milujem so mojou manželkou 5 krát. Hej, a iba raz. A počkaj, ty nemáš manželku, ale však o tvojej hovoríme. Druhé kole. Jaká je tvoja manželka? Pekná. Tak to je vec názoru. Mne osobne sa napríklad nepáči. Jedni hovoria tak, druhý tak.